Jacta est! Vivat Laugaritio! Opäť som v Trenčíne a opäť má moje pokúšanie naozaj poriadny kaliber. Nebojte sa, z nikoho si nebudeme strieľať, ale poriadne, za naozaj slušné sumy budem pokúšať. A ja idem na pódium, pretože ja som si už vybral účinkujúcich do našej prvej súťaže. Tu sú! Basketbal je v Trenčíne šport číslo... Dajme... dve. Nie je dôležité vedieť hrať basketbal, ale mať dobrú mužku. A milí páni, vašou mužkou dnes budú vaše manželky. Čo musíte urobiť? Zoberiete manželku na plecia, vám zaviažeme oči, postavíte sa sem dole, tu nám budete stáť, so zaviazanými očami, manželka na krku a manželka vás bude navigovať. Musí vás donavigovať, pozerajte sa až sem, do tohto kruhu, tu sa postavíte a musíte hodiť do koša. Kto to urobí? Čo najrýchlejšie získava odo mňa 5000 slovenských korún. A ja už zavezujem oči nášmu prvému súťažiacemu. Neboj sa. Dobre, tak, sadni si. Manželka, vyštveraj sa mu na plecia. Lopku ti dám, neboj sa, to bude mať manžel v rukách, to nie ty. Tak, manžel, postav sa. Pripravte sa. 3, 2, 1, poďme. Ďalší schod. Dobre. Dobre, trošku dopredu, kúsok. Ďalší schod. A ja robím ističku. Dobre, môžeš vojať. Dobre, rovno. Pomaly. Trošku doľava to. Tam je ten kruh. Sprav krok doprava. Dobre. Si v kruhu. Dobre, otoč sa doľava. Dobre, ešte trošku sa pootoč, dobre. A môžeš hádzať. Tesne, loptu zase na kraji chytíme. Otoč sa celkom. A ešte majú jeden pokus. Sa otoč a rovno. No vidíte, nie je to až také ľahké. Nie je. Kvokni si. Kvok. Otoč sa. Rovno. A posledný pokus. Doľava ešte, doľava. Posledný pokus. Jej, koniec, stop. Nevyšlo im to, poď dole. Tak, ďalší manželský pár. Tak, priprav sa. Poďme teraz, štart. Schod. Áno, trošku dopredu. Schod. Trošku dopredu. Schod. Hop. Doprava. Dobre, a teraz stále rovno. Dobre, tu je kruh. No, tu, tam. Dobre, a teraz... Dobre. Áno, môžeš trafať. Tesne. Ešte dopredu, trošku dopredu choď. Dole, teraz pre loptu, teraz padnem. Čupni si. Áno, čupni si. Dobre. Doľava. Tak, áno. Doprava sa toč, už sa iba toč. Toč sa. Dobre, nie, ešte trošku doprava. Dobre, presne. Pripravte sa. Poďte. Ešte tak. Poď. Dobre, už ich máme. Teraz ten malý schodík, teraz. Doprava a si v kruhu. Ešte presne. Dobre. Vedľa. Poď. Doľava. A dole. Úplne dole. Tak, majú. Rovno do kruhu. Už si v kruhu, doľava sa toč. Úplne rovno hač. Tesne, ešte máte, poďme. 10 cm, tak doľava trošku. A teraz hač. Posledný pokus. Je tam! Hop, nehovorím čas. Je tam!
Je tam, bravo, výborne. Tak a poďte sem súťažiaci. Neuveriteľné, počúvajte dobre. Toto sú manželské dvojice, ktoré obidve trafili. Na druhý pokus, na tretí pokus. Druhé miesto, nevadí, blahoželám. Blahoželám. A tu je víťazná dvojica. Poďte sem. Takže, svokrovi, na postielku, na práčku a na poriadnu večeru, ktorou to oslavíte. Blahoželám. Hej, prešiel som ja Trenčín Beckou, nevidel som takých... dievčat. Alebo chlapcov. Áno, teraz sa tu v Trenčíne ukáže, že či muži a ženy z Trenčína ovládajú brušné a iné pohyby. Pretože my máme kruh a oni majú ladné telá. Milí moji súťažiaci, tu sa postavte. Toto je... Čo je toto? Kruh. Kruh. Aký kruh? Neviem. Ako sa to volá? Gulatý kruh, no. Gulatý? Jaj, gulatý. Čo budeme robiť? Krúžiť. Krúžiť. A čím budeme krúžiť? Všetkým. Všetkým. Ale hlavne budeme krúžiť bokami. Počúvajte. Zase hodnotíme my všetci, čo sme tu v Trenčine. Hodnotíme! Tak, ako sa voláš? Peter. Koľko máš rokov? 18. Peter má 18 rokov. Pripravme si stopky, pretože teraz môže rozhodnúť aj čas. Priprav sa. Štart. Stop. Koľko? 4,62. Nevadí, ďalší, poďme. Toto nie je zlé. 3, 2, 1, štart. To nebolo zlé. Toto brucho stiahni. Dobre, toto. A ja mám slaninu. Tak, priprav sa. 3, 2, 1, štart. Tri, dva, jedna, štart! Poď ešte raz. Hop, hop, hop. 3, 2, 1, štart! Jedna, hop! Ruky hore! Ruky hore, pomôžte jej! A tu čo je?
Super, super, super. Pánov som poslal hanbiť sa do kúta. Hanbite sa. Hanbite sa. Tak, hanbi sa poriadne. A tu sú ženy. Naše finalistky, ktoré točili bokmi neskutočne. Ktoré mali nielen techniku vynikajúcu, nielen telo vynikajúce, ale aj čas. A stojíte presne tak, ako by ste mali stáť. Bronz, striebro, zlato. Kruh je môj, 5000 korún je tvojich. Prezraď mi, to som sa už dlho nespýtal. Ako ich investuješ? No tak to nebude problém. A čo vieš robiť? No pokúpim si nejaké veci. A pôjdeš na pol deci. Aj. Gabika, víťazka disciplíny hula hoop. Super! Matúš Čák Trenčiansky bol veľký pán a predsa sa nenosil na rukách, ale iba na koňoch. My tu nemáme kone, ale nájdeme si nejakého somárika, ktorý bude ochotný za 5000 slovenských korún ponosiť nejakých ľudí na chrbáte. Či to už bude do obchodu, za roh, no jednoducho, iba tak chvíľku. A 1000 korún za tento námet posielame Barbore Kvasnovej do Ružomberka. Barbora, to nebolo zlé. Dobrý deň, môžem sa vás niečo spýtať? Ďakujem, ďakujem. A neviete, čo sa chce spýtať? Ja nepotrebujem. Dobrý deň. Počúvajte, mám pre vás návrh. Dám vám 5000 slovenských korún. Ja nepotrebujem. 5000. Nie. 5000. Ale aj 10, ja poznám vašu reláciu. Nechcete 5000 korún? Čože? 5000 nechcete? No to mi nedáte, to už museli súťažiť. No. No a keď dajte mi zadarmo a zeberiem. Počkaj. Nie. Počúvaj, ja ti ponúknem 5000 korún, Áno. keď v rámci námestia mi odnesieš 3 ľudí do 10 minút. Tam, kde budú chcieť. Nerozumiem, čiže ja ich zoberiem? Na chrbát alebo na plecia musíš odniesť. A kde chce, áno? Áno. A koľko? A 5000 korún. A do koľkých minút? Do 5 minút 3 ľudí. No, skúsim to. Dobrý, kam idete? No, len tu sa pozerám. Tam tu idete do obchodu? Nie, nejdeme. Rýchlo, ty čo idú? Dobrý, kam idete? Domov. Tu je taká súťaž, nemôžem vás odviesť. Domov ide. Odnesiem vás niekde. Dobrý, kam idete? Do obchodu. Dobre, môžem vás odviesť. Odniesť, hore. Aj do ktorého? Bože. Dobre. Dobre, páči sa. Nejaká malá. Dobrý, chalani, kam idete? Potrebujem len odviezť, je to súťaž, niekde do obchodu, ale nejdete nikde, odnesiem vás. Nie, my nepotrebujeme, ďakujem. Dobrý, môžem sa vás opýtať, kam idete? Súťaž, akože ja potrebujem niekoho odviezť, ak idete do nejakého obchodu, odniesť na chrbte. Nie, ďakujem. Nikde? No, tak niekoho ľahšieho. Teraz. Odniesť na pleciach niekde do obchodu, alebo kde tu najbližšie na námestí. Nie, ja vás mám odniesť. Nie, nemôžem ženu, musím chlapa. 2 chlapov ešte potrebujem. Kam ide tu? Áno. Kam ideš, prosím ťa? A čo zháňaš? Zháňam, že musím niekoho odniesť, kam ide. Aha, ja tuto hľadám niečo, alebo do internet kafe, keď chceš, Dobre. ale to je ďaleko, no. Tak niekde niečo bližšie. Niečo sem máš odniesť. Ne, kam ideš do internet kafe? Pozor, tu už sme na Nie, konci on námestia, ide rýchlo tuto. na druhú stranu musíme ísť. Tu je už koniec námestia, v rámci námestia. Jože, asi tam vzdáme. Ešte 2 minúty máš. Kam idete, môžem sa vás opýtať? Moste. No, kam idete teraz? Na Gimpel. Je to ďaleko? Je to v rámci námestia? Nie. Tak nič, dík. Tak nepomôžete mi. Dobrý, kam idete? Môžem sa vás opýtať? Do práce.
A môžem vás tam odniesť? Je to niekde tu na námestí? Viete čo, nie, to je mimo. A môžeš ho na kraji námestia, môžeš odniesť. Nie, je to úplne mimo. Ale môžeš odniesť na kraji námestia, môžeš presvedť ho. Môžem vás odniesť na kraj, ale to neodnesiem ho asi. Dobrý, môžem sa vás opýtať, kam idete? Ja do práce, ja som akurát... Dobre, ale môžem vás odniesť niekde tu. Jedná sa o to, že vás iba odveziem. idem do práce, musím ísť tu do práce. No vidíte, ako Máš minútu máš ešte. No, vzávam to. Makaj, minútu. To nezvládnem. Ale nemôže byť ešte žena? Môžem sa vás spýtať, kam idete? No domov. A nemôžem ho odniesť na... Jedná sa o hru. Ja hrám, potrebujem odniesť na chrbte niekoho. Nech sa páči. Môžem? Dobre. No, ale jeho asi neodniesie. Odnesiem. Hop. A kde? Kde idete? Do akého obchodu, alebo kde? Jo, že to nezvládne. A nejdete do nejakého obchodu? Pani? Ja to nezvládam. Zám to. To nezvládnem. Trošku, aj keby som chcela, tak... A pozri sa, aká som veľmi. Vydýchaj sa. Takto mi pomáhate, Trenčania. Tak. Nepomáhajú mi. Nevadí. To nebolo zle. Bola výborná. Zatleskajte jej všetci. Tak, to si zaslúži. Dobrý podvečer, Jožo Pročko, vy ste? Dáša Chobotová. Dáša, dobrý podvečer, Jožo Pročko. Večer, Jana. Dobrý večer, Jana, dobrý večer. Renata Dudíková. Dobrý večer, Renata. Milé dámy, prosím, dajte si okuliare. Drahomíra Peteová v Košiciach. Ako sa ti páčia, babi? Takto vás pekne vystrojila Drahomíra Peteová z Košíc. Námed je Drahomírin, 1000 tiež a moje sú tieto 3 súťažiace. A teraz vám vysvetlím, o čo ide. Milé slečny, teda milé dámy. Do pusy si dáte balón, s tým balónom pobežíte v tejto doske a tu musíte prasknúť balón. Za 3 minúty, ktorá z vás praskne viacej balónov, vyhráva odo mňa 5 litrov, baví! Chcete súťažiť? Áno, Chcete súťažiť? keď som tu. A vy? Áno. No, časomiera pripravená. Dámy, 3, 2, 1, štart! Poriadne, a nechte ďalej. Potlačte, nie rukami, potlačte. A ruky hore! Poďte sem. Milé zváračky. Prečo vám to nešlo? Ja neviem. Ale hen ten neviem. Máte slabý nátisk. No možno. Manžel je doma spokojný? Áno. No neviem. Vy ste boli taká striedavo, oblačno, rozpučná a nerozpučná. Prečo? Tak ako príde, ako všetko v živote. Ale nebolo to zlé. Neviem. Výborné ste boli. Vy dve ste boli výborné. Ale čo to je proti tomuto ženskému pučidlu? Počúvajte, vy ste to tak krásne urobili. Nebudem vás napínať. Naozaj, vy si tých 5000 slovenských korún nielenže zaslúžite, ale aj užite. A to je záver
dnešného súťaženia tu v Trenčíne. Ak ste sa zabávali tak ako ja, a ako títo tu dnešní Trenčania, teraz si musím ísť oddychnúť, ale o týždeň som tu opäť zase. A námety nám posielajte na známu adresu, pretože Jožo Pročko pokúša za dobrú odmenu.